Ale vidno kapotu, musím... A nás tu zakrýva auto, hej. Milí priatelia, už onedlho budeme natáčať náš úplne prvý videoklip na našu pieseň Križovatka, ktorý sa bude odohrávať v týchto plavnických končinách. A tešíme sa, že budete pri tom s nami a môžete sa tešiť na naozaj bombové video, ktoré bude stať za to. Všetko. Čekuj! www.kapelamajvej.sk alebo facebook.com/kapelamajvej. Nenaplnené a prázdne, vyber si sám.